Tak, ale ja som sa do tej knihy pustil. Tak. No jednoducho, ona to bola, čo ma postrčila správnym smerom. Teda predsa študentská láska. Nejaká študentská láska. Pôvodnú rozhlasovú hru Petra Severa Nejaká študentská láska vysielame zajtra o 13:00. Zvony zahlaholia v nedeľu predpoludním nad Muránskou dlhou lúkou. Zo severozápadu ju obklopuje čarovné prostredie Národného parku Muránska planina, no príroda sa rozhodla svoju krásu preniesť i pár kilometrov južnejšie, do okolia obce, cez ktorú preteká Lehocký potok a Muránka. Priamo v dedine nájdete komunitné centrum, posilňovňu, obecnú sušiareň ovocia i aktívnych dôchodcov. A tiež 3 chrámy, 3 kresťanské cirkvi a 3 duchovných. Ako si v Muránskej dlhej lúke rozumejú? Vieme sa vždy porozprávať o kusy podať a hoci kedy sa vieme pozvať na kávu, na čaj a porozprávať o bežných veciach. Spoznať pestrý život a nezaháľajúcich Muránsko-Dlholúčanov vás v nedeľu po 11:00 pozývajú Ladislav Eliáš a Michal Várošík.